Ja dúfam, že po slovensky ešte rozumiete. Lebo my po česky rozumieme stále veľmi dobre, ale neviem hovoriť po česky, takže budem hovoriť po slovensky. A keď budem hovoriť moc rýchlo, tak ľudia mi to povedzte, lebo občas sa nechám uniesť. Tak som veľmi vďačný za pozvanie, ďakujem veľmi pekne. Musím povedať, že mestské zásahy už úplne celkom mimo našu gestiu sa dejú ďalej a žijú si svoj život a myslím, že teraz sa ohlásili z Trutnova, že dostali grant a idú robiť trutnovské mestské zásahy, to už 17. mestské zásahy. Názov mojej prednášky oficiálne je Nové role architekta, ale v podstate updatoval som v posledný rok tú prednášku na ako zmeniť mesto. To je téma, ktorá nás teraz veľmi zaujíma. My sme v roku 2004 sme založili náš ateliér architektonický Valosadovský architekt. Máme teraz 12 ľudí zamestnaných a je to normálna architektonická kancelária s veľkými projektmi pre developerov, ale aj pre súkromných občanov. V roku 2008 sme vstúpili do sveta, ktorý ma strašne baví doteraz a ktorý riešime doteraz, a je to tzv. To voláme, že mestský aktivizmus architektonický, a vznikli mestské zásahy a odtedy nejakým spôsobom paralelne sa venujem ako aj ateliéru, ako aj občianskému združeniu, ktoré sa volá My sme mesto. Jedna zo základných otázok, ktorú riešime určite v našich zemepisných šírkach a myslím, že to nie je výrazne inak aj v Čechách, je ako zmeniť mesto. Je to jedna z základných otázok, obrovská pečať, ktorú nejaký komunistický režim vtiskol našim mestám, je stále zrejmá v tých mestách. Nevytrhli nás určite nie na Slovensku ani šialené eurofondové peniaze, ktoré kobercovo dovolili to, že mnoho malých mestečiek verejný priestor malých mestečiek a dedín sa radikálne menil v podstate veľmi rýchlo. Bohužiaľ tá kvalita je často otázna. To znamená, že pre nás tá otázka, ako zmeniť mesto, a teraz to celé súcnem späť do Bratislavy, lebo to je mesto, v ktorom žijem, je veľmi zásadná. V každom prípade hneď po nej nastáva druhá otázka, či sa to mesto dá zmeniť. My, keďže sme architekti a architektúra je podľa mňa zamestnanie, v ktorom to byť pozitívny hrá nesmierne silnú rolu. Bez toho by sme nič neverili, že sa dá zmeniť. My veríme, že mesto sa zmeniť dá. Samozrejme, hneď otázka je, že kto dokáže zmeniť mesto. Ja absolútne verím, že mesto dokážu zmeniť osvietené vedenie mesta, kvalitní mestskí úradníci, ale naša skúsenosť je konkrétne v Bratislave a konkrétne s 3 poslednými primátormi, s ktorými sme sa usilovali spolupracovať, že veľká šanca, aby to mesto alebo pomôcť zmeniť mestu je aj tzv. Zospodu a mohli by to robiť napríklad aktívni občania alebo aktívna odborná verejnosť. Iba v krátkosti si povedzme, že vlastne mestské zásahy sú, ako som hovoril predtým, aj jeden z tých prvkov, ako sa usilujeme zmeniť to mesto. Poviem v krátkosti ešte raz, asi to viete všetci, ale ide o to, že sme vyzvali v roku 2008 kolegov architektov, aby zmenili, aby celkom zadarmo dali na papier nejaké svoje idei, ktoré sa týkajú verejného priestora a priestoru mesta. To znamená, že chodíme stále po meste a stále nás niečo napadá. Naša idea bola tá, že mesto proste v tých momentoch sa vyhováralo na to, že nemá peniaze na to, aby obstarávalo alebo získavalo nejaké idei pre zmenu mesta. My sme povedali a navrhli sme kolegom architektom, aby tie idei sme dali na stolík celkom zadarmo, iniciatívne a proaktívne. Je za tým aj to, že vlastne architekti sú zvyknutí súťažiť. Súťaženie je pre architektov jedna zo základných v podstate dôležitá vec, už od školy súťažíme a sme zvyknutí prehrávať. Naše ega dostávajú stále v podstate, ako keby hovorím po slovensky, že na hubu. A ja som v podstate vyhrať súťaže je niekedy ťažké. Sen každého mladého architekta po škole je robiť moderné umenie niekde v Katare ideálne. Múzeum moderného umenia v Katare.
systém je taký, že aj keď je človek veľmi dobrý pri architektonických súťažiach, musí mať aj veľa šťastia. Navrhli sme architektom to, aby investovali tú svoju energiu, ktorú dávajú do súťaží a skúsili urobiť niečo, z čoho si zvolia vlastné zadanie. To znamená, že nemusia čakať na zadanie niečo iného a hlavne urobiť niečo, čo by mohlo prospieť im a ich okoliu. A vlastne tak vznikli mestské zásahy. Prvé 3 mesta boli Bratislava, Praha, Brno, ktoré sme organizovali my. Brno bolo veľmi zvláštne, lebo tam nám zavolal primátor Onderka, priamo mne na mobil jedného dňa zavolal a povedal, že zistil, že existujú mestské zásahy, že to chce v Brne a tam bol partner mesto Brno. A po Brne sme to v podstate otvorili, povedali sme, že každý si to môže organizovať sám, veľmi radi pomôžeme buď takouto prednáškou alebo nejakým know-how, ktoré my sme získali a odtedy proste si to aktívni ľudia, my ich voláme, že local heroes, organizujú sami a ja chodím na takéto veľmi príjemné stretnutia a prednášky, takže má to ďalej výhody pre nás. A musím povedať, že z týchto miest som bol skoro na otvorení alebo s nejakým spôsobom som bol, myslím, že na všetkých, okrem Liptovského Mikulášu a vznikajú tam úžasné veci a veríme ďalej tomu formátu a častokrát sa podarí získať nádherné veci. Trnava, kde majú nového primátora, rok aj pol, ktorý zišiel z radou aktivistov. V podstate bol to vo voľbách mal jeden billboard, ale bola za ním celá silná občianska spoločnosť a vyhral voľby voči veľmi silnej lokálnej politickej strane. Tak oni skúsili robiť to, že mestské zásahy robili ako súťaž nápadov. Tým pádom, aj keď mestské zásahy nie sú súťaž, tým pádom to mesto v podstate ako keby legislatívne nemusí obstarávať ďalej a môže ten nápad, ktorý si ako v tej súťaži vyhrá, s nejakou porotou môže priamo realizovať. To boli tie problémy, ktoré nastávali to, že keď niekde v Trenčine vzniklo 40 nápadov, tak keď primátor alebo mesto chcelo tie nápady robiť, muselo legislatívne ich nejak obstarávať alebo muselo sa okolo toho točiť. Takže čo tým chcem povedať je, že veľmi pekne sa to vyvíja, ten formát sa vyvíja a mení sa. Toto je napríklad jeden mestský zásah z posledných bratislavských mestských zásahov, kde je skoro 70 organizácií, ktoré sa venujú mestu. To znamená, že v Bratislave veľmi verím, že to mesto môže byť zmenené z dola nahor, aj keď na konci svojej prednášky vám poviem, kde sa nachádzam ja v tomto, možno neskôr. Chcem povedať, že tá energia, ktorú odborná verejnosť dokáže akumulovať pre to mesto a urobiť, a náskôr hovorím odborná verejnosť, pretože aktivistov je veľa rôznych a niekedy sú to úplne základné veci, ktoré sú fajn, ale my sa skôr bavíme o veciach, ktoré majú nejaký systém, sú systémové, majú nejakú hĺbku poznania danej problematiky. Tá energia je úžasná. Príklad z Bratislavy, musím povedať, že Bratislava zo všetkých tých 17, alebo doteraz bolo robených, myslím, že 15 tých zásahov, Žďár je 16 a ten Trutnov 17, kde ešte zásahy sa neudiali, ale už sa chystajú, tak Bratislava najmenej dokáže tú energiu využívať. Sú mestá, napríklad ako Trenčín, kde tiež kamarát, primátor, ináč bývalý, to je taká sranda, že skupina Bez ľadu a skladu je taká legendárna alternatívna skupina Slovenska a ich bubeník je primátor Trenčína a ich gitarista je hlavný architekt. Takže tam to máme celkom pod kontrolou, sú tu kamoši, keďže ja som tiež hudobník. Ale naozaj, že oni fantasticky tie mestské zásahy využívajú a pracujú s nimi. Ja poviem zo pár príkladov. Mal som Fulbrightové štipendium na Kolumbijskej univerzite v New Yorku 6 mesiacov, kde som sa venoval čisto New Yorku. A ešte na tú otázku, ako sa dá zmeniť mesto, či sa dá vôbec zmeniť mesto, New York je geniálny príklad o tom, ako sa dá zmeniť mesto. Riaditeľka dopravy, alebo že, prekladám to zle z angličtiny, Janet Sadikan, ktorú aj som osobne 3-krát stretol, robil som s ňou rozhovor, v podstate urobila to, že veľkú časť Broadway, ktorá bola rušná ulica, konkrétne tu je v časti Times Square, sa rozhodla urobiť z nej pešiu zónu a neuveriteľné veci, ako New York je obrovský dobrý príklad toho, ako obrovské mesto sa dá meniť v podstate zo dňa na deň. A bol som toho svedkom akurát a to bolo v roku 2010 a moja fascinácia zmenou mesta tam narastla enormne, aj som do toho ponoril. Mesto sa dá meniť aj eventom. Napríklad toto je Barcelona v roku 94, myslím, tam bola olympiáda, ktorá kompletne nakopla Barcelonu, zmenila ju. A dneska je Barcelona najvýraznejšia turistická destinácia v Európe, keď nie na svete, myslím, že po trojke. A sranda je, bavil som sa s
iným občianskym združením, konkrétne z Barcelony, a bojujú proti turistom. Teraz je najnovšia vec, že bojujeme proti turistom, lebo ničia mesto a bojujú proti hotelovej lobby, ktorá je extrémne silná. Veľmi zaujímavá vec, ako všetko niekedy aj dobré môže byť aj zlé. Mesto sa dá meniť ľuďmi a vzťahom medzi majoritou a minoritou. Spišský Řehov je dedina na Spiši. V podstate je to jedna z najslavnejších slovenských dedín, lebo je tam primátor, ktorý máva vo voľbách skoro vždycky najvyšší priemer ako keby hlasov, percentuálny priemer zo Slovenska, a je, myslím, že aj najdlhšie volený do nekonečna. V podstate stále mladý človek, a ktorý dokázal určite v ich obci vyriešiť jednu z najväčších otázok slovenských, a to je spolužitie s rómskou komunitou. V podstate urobil obecnú firmu, kde zamestnal kompletnú rómsku komunitu. Ľudia tam neuveriteľne makajú, majú roboty v iných aj dedinách a úplne ten človek chodí po všetkých konferenciách a naozaj akože je to dobrý príklad toho, ako sa to dá. Alebo to môže byť napríklad mesto Trnava, kde sa dá zmeniť osobou primátora. V podstate mesto Trnava je jedno z najstarších korunovačných miest slovenských. Absolútny šok minulo volieb z novembra 2014, keď vyhral proste jeden mestský aktivista, ktorý má jeden billboard a v podstate tú Trnavu mení fantasticky a dávajú úplne inú atmosféru a pečať. Ale môžu sa to meniť aj presne tak, ako je Dolný Lopašov, dedina na Slovensku, kde mladí ľudia proste urobili projekt, vyhrali na ňo nejaké peniaze a teraz žijú v tej dedine a naozaj ju menia úplne výrazným spôsobom. Alebo sa môže meniť, alebo sa môže meniť presne budovou, poznáte asi všetci Bilbao efekt. Bilbao bolo alebo stále je stredne veľké španielské postindustriálne mesto, v ktorom vzniklo Guggenheimové múzeum s budovou od Franka Gehryho, ikonická stavba. Celá táto činnosť a tá budova s tým múzeum nakopli tak záujem o to mesto a turizmus o to mesto, že naozaj vznikol dokonca terminus technicus, ktorý sa volá Bilbao efekt. Veľa iných miest ho skúšalo nejak napodobniť budovaním rôznych šialeností a za svoje peniaze málo kedy to samozrejme vyšlo. Mestské zásahy, čo chcem povedať, že my sme občianske združenie, my sme mesto a mestské zásahy sú len jeden z našich projektov. Mestské zásahy vznikli v roku 2008. Ako som povedal, verili sme idei a to tej, že a vlastne to je aj hlavná idea alebo hlavný názov tej prednášky novorolého architekta, že architekt by mal byť niekto, kto nečaká na to, že sa ho niekto niečo spýta a formuluje odpoveď, ale naopak má byť niekto, kto tú odpoveď formuluje. Má byť niekto, kto tú otázku aj pokladá. To znamená, že pri všetkej úcte pán starosta pravdepodobne nemá hĺbkové znalosti o nových trendoch vo verejnom priestore, lebo ich nemá mať. Má mať celú širokú paletu iných vedomostí. Architekt je ten, ktorý by mal prísť, lokálny architekt je pre nás ten, kto príde s iniciatívou a skúša proste nasmerovať to mesto dobrým spôsobom. To bola aj tá idea, že v podstate mestský úradník často nevie, kde bude o 5 rokov problém. Architekt, ktorý sa tomu venuje do hĺbky, by to vedieť mal. A preto nové role architekta sú pre nás to, že sa o mnoho proaktívnejšie stavia najmä svojmu okoliu. My sme generácia architektov, ktorá síce vyrástla na bombastických budovách, ikonických budovách, star architektoch, ale nejakým spôsobom celkom logicky sme prešli k tomu, že nás o mnoho viacej baví robiť budovy, ktoré majú veľmi výrazný význam pre svoje okolie alebo ovplyvňujú nejakú komunitu v našom okolí, alebo tá ich hodnota nie je len v tej materiálnej rovine. To je pre nás dôležité. A to znamená, že v roku 2008 vznikol prvý mestský zásah. Toto je ulica, ktorá sa volá Židovská. Ja som tam chodil za svojou priateľkou, potom som tam chodil za svojou manželkou pred 20 rokmi. Čo
čo je stále tá istá osoba, ináč tu sedí so mňou. A v podstate tá situácia je takáto. Je to veľmi dôležitá budova, je to veľmi dôležitá ulica, ktorou sa premiestňujú veľa Bratislavčanov medzi dvoma zástavkami dvoch rozdielnych systémoch mestskej hromadnej dopravy, ale zároveň to je jedna z ciest náhrad, takže veľmi často tam tak tí jednodňoví bratislavskí turisti proste sa tlačia a fackuje ich nejaká avia, ktorá tam ide s pätnými zrkadielkami. Náš návrh bol jednoduchý, ja som si povedal vtedy úplne naivne, že odrežeme tento múr, miesto neho vykonzolujeme drevenú lávku na oceľových ičkách a že bude to veľmi fajn. Dokonca sme tento zásah dotlačili tak ďaleko, že mesto si ho od nás objednalo a keby primátor 2 mesiace alebo 3 mesiace pred voľbami sa nerozhodol, že už nejde kandidovať a nezmenil svoju kandidatúru, nezrušil, tak pravdepodobne by sa to aj urobilo a on by to otváral tesne pred voľbami. Keďže sa rozhodol, že nejde kandidovať, tak aj práce na tomto sa zastavili. Chcem povedať, že mali sme nejakú ohodnotenú cenu na túto lávku nejakých 600 000 eur. Toto je dĺžka tej lávky. Toto bol úplne prvý mestský zásah. Naozaj sme ho mali rozpracovaných relatívne ako keby relatívne do detailov. Skončili, idea bola, má tam proste veľmi jednoduchú nejaké oceľové zábradlé s nejakým rastrom. Doteraz sa urobilo 864 zásahov. To znamená, že keby som zhrnul všetkých tých 15 miest, ktoré doteraz robilo a dal by som na stôl tie projekty, tak je to 864 projektov. Tu je chyba, ja sa ospravedlňujem. Je to, architektov je menej, pretože niektorí architekti robili aj viacej zásahov, ale je to práca v hodnote okolo 600 800 eur a v dĺžke 32 000 hodín, čo keď pretransformujeme na takýto slajd, tak je to jedno architektonické štúdio s 18 zamestnancami, keď každý zamestnanec robí 150 hodín mesačne, dajme tomu, ktorí by sa venovali verejnému priestoru 1 rok. Alebo to môže byť naopak jeden človek, ktorý sa venuje verejnému priestoru 18 rokov. Hej. To znamená, ako keby tá energia, ktorú dokázali tí architekti vyrobiť, je obrovská a je to energia, s ktorou by mestá mali pracovať. K mestským súčasťou mestských zásahov je okrem toho, jedna zo základných vecí mestských zásahov je nadviazať dialóg v tom trojuholníku veľmi zničenom, minimálne v Bratislave, medzi odbornou verejnosťou, teda architektmi a všetkými ostatnými odborníkmi, vedením mesta alebo mestskými úradníkmi a verejnosťou. Normálnou verejnosťou. Bratislava architekti mali veľmi zlé meno. V roku 2008, tesne pred tou prvou krízou, vrcholil developerský boom a strašne veľa budov sa robilo, ktoré naozaj boli robené len s prihľadnutím na nejaký zisk developera. Chcem povedať, developer je pre nás náš klient. Nie je to niekto, koho by sme chceli demonizovať, ale v tých divokých rokoch pred prvou krízou, teda pred 2008, to v Bratislave bolo naozaj Eldorado a architekti boli toho súčasťou. To znamená, že vyšli z toho ako profesia s veľmi zlou povesťou. A v podstate mestské zásahy bol okrem iného aj pokus, ako vytvoriť platformu, aby verejnosť opäť tým architektom začala veriť a aby mohli nadviazať nejakú spoluprácu. Čo je dôležité, je pre nás, že okrem výstavy, ktorú by mali mať mestské zásahy, ktorá je veľmi dôležitá, je vždy dôležité urobiť aj katalóg, alebo knihu, ktorú si architekti alebo verejnosť vie so sebou zobrať domov, aby ten projekt žil ďalej a bavil sa o ňom. To je základná vec, ktorá funguje. Tu je zopár, iba sme nafotili prvá kniha mestských zásahov z 2008. Toto sú katalóg mestských zásahov Brno, toto bola Praha. A toto je, v roku 2010 sme vydali knihu, ktorá sa volala Mestské zásahy s láskou vaši architekti, ktorá hovorila o tom, že vlastne architekti naozaj sú profesia, ktorá dokáže zísť z nejakého piedestálu
toho zisku alebo nejakého piedestálu, ktorý ich obmedzoval v komunikácii s verejnosťou a sú ochotní investovať svoju energiu celkom pro bono, ako to niektoré iné profesie, napríklad právnická, robí už roky, investovať tú energiu pro bono, ako teda zadarmo do toho mesta. V tejto knihe sme zhrnuli naše 3 skúsenosti z Prahy, Bratislavy a Brna. Mali sme tam aj mnoho rôznych esejí od ľudí aj z Ameriky, ale aj od Adama Gebriana, známeho alebo kritika architektonického, alebo aj od bratislavských ľudí. To znamená, že to bol pre nás taký milník, kde z nášho pohľadu sme mestské zásahy uzavreli a pustili sme ich akože nech si Local Heroes organizujú sami. Toto je posledná kniha teraz z 2005. Skúsili sme urobiť to, že skúsili sme updateovať ten projekt pre Bratislavu a po 7 rokoch sme sa vrátili do Bratislavy s mestskými zásahmi. Vznikla kniha a výstava s názvom 95 nápadov, ako zlepšiť Bratislavu. My sme naozaj dostali okolo 120 podnetov, projektov, z čoho sme 35 vytriedili a ostalo 95 nápadov. Naše úsilie bolo to, alebo ten posun, ktorý sme chceli urobiť, bol v tom, že sme oslovili absolútne širokú škálu ľudí, ktorí s mestom spolupracujú, aby sa na tom podielali nielen architektov. To znamená, že oslovili sme právnikov, oslovili sme, lebo totiž vzniklo to tak, že za mnou prišli taká bratislavská právnická skupina, ktorí povedali, že chcú robiť právnické zásahy, že čím to nevadí. A že spočívalo by to v tom, že nejaká ich skupina by pro bono v niektorých legislatívnych nariadeniach nachádzala chyby a ukazovala, ako by to mohlo zmeniť a čo by to zmenilo, úplne fantastická vec. Tak ja som ich potom sme oslovili aj iné profesie, boli tam ľudia, čo sa venujú odpadom, boli tam ľudia, čo sa venujú zelení v meste, rôznych bezdomovcov v meste, široká škála, a aby sa participovali, ale nie celkom to vyšlo. Hlavná časť, asi 70 z tých zásahov je architektonická. Ale zaujímavé presahy tam vznikali. Veľmi zaujímavé je, že v tej knihe v 2010 sme robili s tými ateliérmi, tam bolo vtedy nejakých 230 ateliérov, myslím. Sme robili, súčasťou tej knihy bol aj tzv. Survey, anketa, kde sme sa pýtali otázky, a to je vec, ktorú nám podporuje architekti, či už niekedy ponúkli alebo robili čas práce zadarmo. Áno. V zamestnaní architektov je veľmi normálne, že sa robí veľa práce zadarmo. Naša hlavná idea je, najmä tomu, štúdia alebo ten nápad, a vy napríklad v architektonickej súťaži ukážete ten nápad, tú hlavnú prácu tam častokrát položíte na stolík. Bola veľmi dôležitá pre nás, bola odpoveď na otázku, aká je vaša hlavná motivácia účasti na projekte Mestské zásahy. A prvá možnosť, keďže to bolo anonymné, tak ľudia nedali samozrejme to, čo by každý čakal, v podstate, že dobrý skutok, to skončilo až 5. Ľudia jasne uviedli, že je to napríklad možnosť prezentácie vlastnej práce. A to je veľmi dobré, lebo robiť, keď som bol konkrétne v tom New Yorku na škole, tak som sa venoval aj vzťahu zo sociologického a psychologického hľadiska, čo to znamená robiť dobro a aké sú motivácie človeka urobiť dobrý skutok. A samozrejme, že ten pocit, že morálny, nejaký pocit, že urobil som dobrý skutok a niekomu som pomohol, je veľmi dôležitý, ale keď vy robíte dobrý skutok, je tam tá luxusná rovina, že vy s čistým svedomím to robíte najmä pre seba, lebo ten pocit, že ste urobili dobrý skutok, je ešte silnejší ako to, že niekomu reálne pomôžete. Hej? To znamená, ale je to taký akože win-win situation, pretože v podstate to nijak neznižuje tú vašu hodnotu toho, že niekomu pomáhate. V architektúre je to tak, že napríklad tí architekti mohli prezentovať vlastnú prácu. Napríklad prvé mestské zásahy boli vystavované v Slovenskej národnej galérii, čo je relatívne vážená inštitúcia. Oni tam dali priestor, chceli to urobiť, tú výstavu. Bola to druhá najnavštevovanejšia výstava v roku 2009 v tej Slovenskej národnej galérii. A ľudia proste boli hrdí, že ich vec je vystavená v galérii národnej. Takisto mohli tvoriť bez zadania. To je číslo 2. To je to, čo som hovoril, že nečakali na niekoho, dokým ich osloví alebo vypíše súťaž. Mohli si vybrať vlastnú tému. Niekoho štval, proste, že zdevastované detské ihrisko pred domom, urobil si z toho tému.
a tak ďalej a tak ďalej. To znamená, že ten aktivizmus je veľmi pozitívny v tom, alebo teda mestské zásahy boli veľmi, aj sú veľmi dobré v tom, že človek môže pomáhať a zároveň pomáha iným a zároveň pomáha aj sebe. A je to všetko s čistým svedomím. Toto je vážna téma. Najviac otázok, ktoré som dostal pri robení všetkých rozhovorov o mestských zásahoch, bolo, že koľko teda z tých zásahov sa zrealizovalo. Hej? Keď si zoberieme túto vec, 90% architektov povedalo, že projekt nebol zrealizovaný. Samozrejme, úloha mestských zásahov, na začiatku my sme netušili, že vôbec budú nejaké mestské zásahy, ktoré vygenerujú 800 projektov. My sme chceli robiť v Bratislave nejakú zmenu. Ale hlavná úloha bola naštartovať nejaký dialog a ukázať občanom, že nápady sú. Musím naozaj povedať, že často občania, architekti urobia návrhy, občania sa výrazne zaujímajú, je to v lokálnych novinách, chodia na výstavu, aj tak z toho nič nie je, ale to už je tá vec, ktorú občania potom môžu zrátať v tých voľbách. Na to sú voľby a zrátajú to vedeniu mestu vo voľbách. To je ten moment. Alebo naopak nezrátajú, lebo to mesto niečo s tými zásahmi urobilo. To je ten moment a my nemáme v moci, všetci poznáte, ako funguje mesto, tá moc toho aktivizmu sa niekde končí. Preto si myslím, že je prirodzená cesta aktivistu mestského vstup do komunálnej politiky, okrem iného. Pozitívnejšie je toto, či projekt pre mestské zásahy má pokračovanie. Napríklad v Prahe, keď sme robili mestské zásahy, tam bolo asi 80 alebo 90 projektov, asi nepamätám. A bola zaujímavá v tom, že mnohé mestské časti si objednali u tých architektov nejaké rozkreslenie ich zásahov. Hej. To znamená, že niekto mal nejaký koncept cyklostezky, tak mestská časť, ktorá o to dlhodobo mala záujem, videla, že ten človek v tom robí, stretli sa s ním, objednali si ho nejakú overovaciu štúdiu. Mnohé z tých zásahov nejakým spôsobom alebo občianske združenie lokálne si adoptovali nejaký zásah. Mnohé z tých zásahov mali pokračovanie a niekam vyústili. Toto je lepšie číslo, je väčšie. Veríte, že váš projekt pre mestské zásahy môže niečo zmeniť? Áno, ľudia, som rád, že v zásahoch, hlavne v tých prvých 3 mestách, architekti, alebo je to myslím, že aj dneska dokázali, že nie sú cynickí. Ja mám pocit, že tá viera v to, že veci sa dajú zlepšiť k lepšiemu je najmä v dnešnej dobe, a teraz už idem do takej až politickej sféry, je extrémne dôležitá. A my hovoríme, že jedna zásada je u nás, si hovoríme vždycky, že naivita je naša hlavná zbraň. A takisto máme motto, že nádej je dôležitejšia ako skúsenosť. To je strašne dôležité v architektúre, keď chceme nejaké veci posúvať, keď chceme niečo robiť, pretože skúsenosť nám vždy hovorí, že niečo sa nedá, kdežto tá nádej nám hovorí, že možno by sa to mohlo podariť. No a posledný slajd je úplne bombastický, kde sme sa pýtali, či by sa podobného projektu, ako sú mestské zásahy, architekti zúčastnili opäť. 97 povedalo áno. Musím povedať, že kebyže dneska sa spýtam tých architektov, tak to číslo je bohužiaľ menšie, lebo vtedy ešte tie nádeje okolo mestských zásahov a toho, že príde ten všemocný primátor, starosta alebo mestská rada a že zrealizujú kobercovo všetko, boli väčšie. Dneska to vytriezvenie je trošku iné. Je to zase ťažká robota aj pre to mesto, aj pre tých aktivistov, ale o toto je vzácnejšie, keď sa to podarí. Ukážem iba naozaj zo pár zásahov z týchto prvých 3 miest. Toto bol skatepark pod jedným z mostom v Bratislave. Toto je návrh Igora Marka, môjho kamaráta Slováka, ktorý je už Angličan a žije v Londýne. Starý most v Bratislave. Jeho návrh bol zazeleniť ho a využiť ho ako taký zelený park. Musím povedať, že tento zásah bol extrémne blízko realizácii. Extrémne blízko, bohužiaľ. Zlé, nie celkom dobré vedenie mesta a ega niektorých ľudí zabránili tej realizácii. Ale vďaka tomuto zásahu vznikla obrovská debata o tom moste a tá debata bola tak silná, že to vedenie mesta muselo naozaj veľmi seriózne a chvíľu naozaj veľmi seriózne uvažovalo, že s tým starým mostom, z ktorého bola vylúčená doprava, urobiť niečo podobného. To napríklad šport, prečo v parku, ktorý sa nachádza za prezidentským palácom v Bratislave, nemohli byť takéto jednoduché športoviská. Lavička pred sídlom primátora v Bratislave, kde je zadarmo Wi-Fi, s nápisom Free Wi-Fi, tak aj takéto zásahy máme. Robil to môj profesor zo školy.
ťažko svojmu profesorovi poviete, že ten zásah, možno ho nedáme do tej knihy. Je to veľmi ťažké. Toto je skvelá vec, stará hradná priekopa bratislavská, do ktorej chýba jasný vstup, kamaráti tam navrhli schodisko. Opäť, tento zásah bol tak extrémne blízko realizácii a zase tam chýbal niekto na tom meste, kto by trochu ešte viac pritlačil, aby im pomohol. To je, myslím, že Brno, to je Mostel, ubytovňa pre bezdomovcov. Toto je skvelá brňanský zásah, taká lavička, ktorá sa vysúva z chodníka na kľúčik, aby sa tam mohol potulný muzikant sadnúť. Toto je zásah, ktorý sa volá, že veverka na hovno. To je smetný koš do parkov mestských na exkrementy. A toto je Láv hotel z Prahy, myslím, že to je výfuk pražského metra. Toto je úprava verejného priestoru pred Národnou galériou. High Hill Lane, to je vec, ktorá existuje v rôznych mestách. Toto bol, v Prahe sme mali dvojstránku v Blesku, čo bola úžasná vec. A v podstate nám išlo, aj mne celý život ide o to otvárať profesiu architekta a témy verejnosti. Tá neprepojenosť s verejnosťou je absolútne legendárna v slovenskej architektonickej scéne. My povedzme epizódu v roku... Strašne mi vrzia tá stolička. Ja si vymením tú stoličku. To je normálne, že hlasnejšie, jak ja. Myslíte, že bude vrzgať tiež? Áno. Ne, ja sa musím hýbať. No. V roku 2004, keď sme začali náš ateliér, sme sa dostali k dobrým zákazkám mladých developerov, aj kvôli tomu, že v podstate, ale to nemyslím si, že to je téma slovenských architektov. Slovenskí architekti boli v podstate, alebo tí najvýznamnejší slovenskí architekti sú veľké egá, mali za sebou ako keby slávnu minulosť a boli zvyknutí na to, že klient počúva na prvé slovo a verejnosť sa do ich vecí nemá starať. V podstate prvýkrát, keď som si to všimol, že za mňa prišli mladí developeri, ktorí sa nechceli nechať poučovať od 20 rokov starších architektov, boli zvyknutí, že oni majú peniaze a sú so všetkými, ktorí pre nich robili v nejakom otvorenom dialógu. Trošku taký akože anglosaský model. A v podstate to je bol problém všeobecne architektov a narazil som to na viacerých miestach, že v podstate tí architekti s tou verejnosťou nekomunikovali. To znamená, že môj cieľ je, alebo náš cieľ bol čo najviac otvárať tú diskusiu o hocičom verejnosti. A konkrétne tu sme dosiahli vrchol, dvojstránka v Blesku. Samozrejme musí byť ako trošku jemne taký ako provokačný názov s vykričníkom na konci. Ale bol to fantastický blesk, lebo tam, a toto je reálna informácia, bola prvá fotka gotovej vnúčky a bol najpredávanejší blesk toho roku, nejaký rekord trhol tento. Takže sme sa tešili, že keď sa to spätne vyhodnotilo, že vlastne tie zásahy sa dostali úplne najbližšie tej verejnosti, ako sa mohlo dať do bulvárneho denníka. To sa nám nepodarilo teda v Bratislave, kde zásahy boli naozaj veľmi silné. Náš posledný zásah mestský, ktorý sme urobili do Bratislavy, je zase na Židovskej ulici, kde sme sa vrátili. A vy nezhasnete asi, lebo neviem, či tu dobre vidno, no, toto je asi lepšie. Na Židovskej ulici, je to tá istá Židovská ulica, kde sme chceli robiť v roku 2008 lávku. Rozhodli sme sa na to ísť teraz inak. Vytvorili sme tam tzv. My to voláme, že oddychové plato. Tunak na tejto strane je nástup do mestských hradieb, ktoré sú zavreté teraz, pretože mesto nevie nájsť, nevie ich naplniť nejakou činnosťou. V podstate je to nebezpečný priestor a mnohé občianske združenia sa usilujú tam nájsť nejakú činnosť, robia tam nejaké trhy a tak ďalej. To znamená, že vymysleli sme oddychové plato, ktoré by jednak tomu urobilo nejaké predpolie a jednak by dovolilo tej židovskej sa rozšíriť aspoň na jednom úseku. Čo je veľmi zaujímavé, že v tomto sme išli ďalej. Našli sme rakúsku firmu, ktorá vyrába okrem iného obrovské betónové predpäté systémy, ktorými okrem iného riešia aj podobné situácie v Rakúsku. V Rakúsku v 70. rokoch sa nemilosrdne rôzne dedinky a mestečka rozťali diaľnicami. Dneska je tam veľmi silný trend, že tú diaľnicu proste na ňu dajú takýto prefabrikovaný systém, robia tam park. Majú kopec vecí zrealizovaných. Oni nám to boli nadšení tým nápadom, nám to nacenili. V podstate naozaj sme odozdali mestu v tých zásahoch jeden relatívne komplexný materiál, dokonca s cenou a tak ďalej a tak ďalej. Mesto samozrejme prejavilo nadšenie, ale potom to vyvanulo ako vždycky do prázdna.
to je to oddychové plato vlastne, obyčajne jednoduchá betónová vec, na ktorej bola nejaká mobilná zeleň a ľudia by sa tam mohli nejakým spôsobom stretávať. Proste videli sme ľudí, konkrétne sme to boli my, s pripraveným zástupcom firmy rakúskej, ktorý na stretnutí s mestom bol pripravený povedať im, že tá vec nie je drahá, oni ju veľmi radi urobia, ako keby samozrejme jeho biznis, ale je to reálna vec, bolo vymyslené, akým spôsobom tam vôjde žeriav do mesta. Akože naozaj sa s tým pohrali aj my, aj oni a mesto v podstate nebolo ani ochotné riadne vypočuť, takže to sú také tie momenty, ktoré človeka niekam posúvajú. A okrem toho, že my sme v roku 2010 nejakým spôsobom vypustili mestské zásahy do sveta, naše občianske združenie My sme mesto pokračovalo ďalej vo svojej činnosti. A to je tiež súčasťou nových rolí architekta. Teraz predstavím zo pár nápadov z toho mestského aktivizmu a kde všade nás ten mestský alebo architektonický aktivizmus zavial. A ja som strašne rád, napriek tomu, že máme aj v ateliéri diskusiu o tom, či nejaké portfólio záujmov ako architektov nie je príliš široké, či by sme sa nemali venovať viacej jednému smeru a byť v ňom 1000%, či je to dobré. Ja stále tvrdím, že ten mestský aktivizmus architektonicky nás zaviedol na miesta, ktoré sú fantastické a tešíme sa, že sme tam boli a ja hovorím napríklad konkrétne aj o tejto situácie. Ja si myslím, ja si to veľmi vážim, že som tu a o mnoho viac sa bavíme s ľuďmi, o mnoho viac poznávame iných ľudí, ktorí sa tomu venujú. O mnoho viac, myslím si, že nás to aj ako architektov posunulo. Možno nevieme urobiť 100% o polnoci, nenakreslím detail nejakého podložia, ale zase má to iné výhody. Balík je nový priestor pre kultúru. Rozhodli sme sa v ateliéri alebo v občianskom združení, že budeme skúmať to, akým spôsobom môže byť verejný priestor mesta modifikovateľný a personifikovateľný obyvateľmi mesta. Ako dneska keď tá participácia alebo to zahrnutie ľudí do nejakého procesu je veľmi používaná vec, veľmi veľa ľudí, veľmi veľa rôznych mestských aktivít funguje na tom, že ľudia nejakým spôsobom na to participujú, vzniká tak nejaká väzba, vzniká tak sociálna udržateľnosť a tak ďalej, tisíckrát zdokumentované, vysvetlené. My sme, a dneska naozaj si môžete všetko totálne osobnostniť, hej, to znamená, že od nastavenia vášho mobilu až po všetko v aute alebo na desktope, v počítači, všetko si meníte, viete si navrhnúť tenisky za pár klikov, totálne svoje farby, ale verejný priestor tú vlastnosť nemá a málo kto sa usiluje o to, aby to mal. Príklad z Rotterdamu, kde v 80. rokoch náš obľúbený ateliér West Echt urobili lampy, na námestí, ktoré ste si mohli ovládať. Na stope tej lampy bolo zopár gombikov a vy ste nimi mohli posúvať tú lampu a meniť to, kde on svieti to svetlo. My sme chceli urobiť nejakú lavičku, ktorá by sa dala posúvať po meste. Vznikol z toho nejaká lavička so strechou, to je tento jeden diel. Keď tú lavičku spojíte viacej lavičiek dokopy, zrazu vzniklo nejaké pódium, nejaká strecha a tak ďalej. Takže idea bola, že vyrobíme takúto lavičku alebo viac lavičiek, každá z nich bude na kolieskach, budú sa dávať rôzne spájať a ľudia komplexu. A veľmi... OK, super. Začali sme hľadať peniaze, hej, tak sme to nazvali Asset Summer Pavilion. Nedali nám ani vindru.
Potom stále to IT sme si mysleli, Microsoft nás zachráni, to už bol Summer Pavilion and Gallery, takzvané nič nám nedali. Avon, to už sme verili, že nám dajú. Toto sú obálky takých knížek, ktoré sme posielali do tých firiem. Orange, najväčší operátor mobilný, sa nedal nám nič, ale nakoniec nám dal nejakí iní ľudia peniaze a projekt sme zrealizovali. Ale keďže nám chýbala polka sumy, tak sme sa dohodli s mestom a vtedy veľmi pekne bola s nimi spolupráca, že oni o ten projekt prejavili záujem, tak doplatili polku sumy a balík sa stal ich majetkom. Čo sa stalo, bolo to, že vlastne tým pádom, že už to boli verejné peniaze, tak nemohli sme na tom robiť ten náš výskum, že ľudia, posúvajte si ten balík po meste a my to budeme natáčať. Takže sme vyrobili na neho také aretačné prvky a ten balík sme posúvali, v podstate prvé leto sme sa rozhodli, že budeme robiť do neho program my a nejakým spôsobom raz do týždňa tam bola kultúrna akcia a prenajímali sme ho hocikoho, kto si tam chcel urobiť ten program a my sme ho menili a posúvali sme ho. Celé prvé leto sme na to zohnali peniaze, robili sme tam kultúrne akcie, bola to výstava, bolo to čítanie poézie, bola to nejaká politická diskusia. A čo sme okrem iného získali aj to, že toto námestie, Sväto-Františkanské námestie v centre, ktoré bolo dosť málo používané ľuďmi, lebo bolo také turistické, tak sa stalo takým akože príjemným bratislavským dostaveničkom na to leto a veľmi dobre to fungovalo. Takto vyzeral balík po prvých 3 mesiacoch používania v meste. Nebol na ňom jediný nápis. Čo sme okrem iného testovali, lebo my stále testujeme na všetkom, testovali sme veľmi dôležitú teóriu pre mestá, a to sa volá, že teória rozbitého okna. Možno z vás ju niekto pozná, kto nie, tak si ju určite pozrite, je to úžasná vec. Je to teória, ktorá hovorí, je to nejaká kriminologistická teória, na základe ktorej bol celá zmena mesta New York urobená. Je to veľmi zaujímavá vec. Teória, ktorá v krátkosti hovorí, že keď máte budovu, na ktorej niekto rozbije okno a vy to necháte tak za nejaký čas niekto iný rozbije ďalšie okno a necháte to tak za ďalší čas, niekto popíše tú budovu, za ďalšie dní niekto sa vláme do budovy, budova skončí úplne v ruinách. Hej. Hovorí, keď vy to okno hneď zasklíte, je to jasný signál pre celých potenciálnych vandalov, že o tú budovu sa niekto stará a nemá význam sa vôbec do nej púšťať. Veľmi jednoduchý pokus, reálny pokus. Zobrali obyčajnú ulicu v New Yorku, bolo tak v New Yorku aj v iných mestách, dali na ňu jedno auto, ktorému rozbili bočné sklo. Bolo tam ďalších 200 aut, ktoré boli nedotknuté. Do 3 dní to auto s tým rozbitým bočným sklom nemalo pneumatiky, bolo kompletne vybrakované, boli rozbité všetky sklá. Na základe tejto teórie mesto New York zažilo pod Rudolfom Giulianim v 90. rokoch kompletnú obrovskú zmenu. Oni robili dokonca to, napríklad, poviem iba príklad, je to veľmi zaujímavé, všetky súpravy metra v New Yorku v 80. rokoch a vidíte to vo všetkých filmoch z tej doby, boli kompletne posprejované zvnútra aj zvonka. Kompletne pografitované. Oni urobili to, keďže to chceli uplatniť, že urobili na konečnej metra, urobili čistiacu stanicu. To metro, keď prišlo na konečnú, i hneď išlo na čistiacu stanicu, kde 40 ľudí naraz na ňom makalo, kompletne, teda ono už bolo čisté, ale oni ho vyčistili a keď prešlo celú trasu a už bolo posprejované niekde, tak na tej konečnej tie posprejované veci sa i hneď vyčistili a pustilo sa späť do obehu. A takto to robili. Takto to robili a ten počet ľudí, ktorý bol ochotný vyťahnuť sprej a popísať tento metro, sa tak znížilo, že dneska to máte, alebo veľmi rýchlo to bolo bezdotykové. Dokonca robili až také veci, že celú noc nechali partiu grafitiakov popisovať metro. Celú noc ich nechali na tom robiť, v nejakom DP oni to sprejovali a nad ránom tam prišla, proste iba zrazu uvideli, ako prichádza čata čistiaca a to, čo oni tam robili, tak oni iba bez slova vyčistili v podstate. A stále to takto robili a je veľa takých príkladov, napríklad to, ako ľudia preskakovali turnikety a jazdili zadarmo metrom. Urobili veľmi jednoducho, že zriadili policajné stanice v autách rovno pred metrom a keď to niekto urobil, išiel i hneď 20 metrov do policajnej stanice, kde spísali, lebo oni musia na priestupoch spísať na policajnej stanici, kde to tam spísali a v podstate neuveriteľným kobercovým náletom proste to riešili tieto small crimes.
Úžasná vec, takto vyzeral balík, keď my sme ho každý deň premiestňovali, robili sme tam kultúru po 3 mesiacoch. O rok na to už sme nemali na toto letné pódium peniaze ani energiu a keďže to vlastnilo mesto, oni sa pokúšali s tým niečo robiť, ale keďže tam za celé leto zorganizovali len jednu akciu a nebol tam nikto, kto by s tým balíkom robil, dopadlo to takto. Ten balík bol proste vandalizovaný, bol špinavý, ľudia vedeli, ten signál pre tých vandalov bol, že nikto sa ho nestará, a oni sa do neho pustili v podstate. Takto vyzeral po jednej sezóne, keď sa o neho nikto nestaral. Bratislava. Veľmi základná vec je, a to je tá naša diskusia s verejnosťou. Nehovorím už dlho, koľké hodín. Keď mám zrýchliť, mi to povedzte, lebo ja tu budem ešte dlho. A Bratislava je základná vec, tak ja to zrýchlim trochu. Je to v pohode? Zatím hodina? To už hodina prešla, ne? Tak ja som nejaké, že v prvej pätine, tak to musím fakt zrýchliť. Ne, som, to bol žák, nebojte sa. Základná vec, diskusia o meste. Sú dve možnosti. Buď ju moderuje architekt, ktorý v podstate ako keby vyzná sa do problematiky, ale v živote nič nemoderoval. Buď začal rozprávať nejaký svoj monológ a hosti nepustí k slovu, alebo proste nevie ustrhnúť drzého hostia, aby ho zastavil a tak ďalej. Alebo ju moderuje moderátor, ktorý má napísané otázky, ale nevie reagovať, pretože sa do problematiky nevyzná, nevie reagovať a životú diskusiu viesť. Tak my sme sa rozhodli, že budeme robiť my diskusiu o meste a stal som sa ten obetný baránok. Ja som mal byť akože architekt, ktorý vie byť aj moderátor. To, či to vyšlo, niekedy to vyšlo, niekedy nie. Už teraz budeme robiť o chvíľu 12. diel tejto diskusie. A veľmi zaujímavá vec, totálne aktuálne témy s hostiami. Prvá bola základná otázka, že máme naozaj radi Bratislavu. Bol tam, kto zachráni Bratislavu. Tu máme napríklad vtedajší primátor Bratislavy, architekti. Toto bolo napríklad, potrebuje Bratislava architektov. Otázka, vždy je to otázka. Toto bolo Bratislava cudzinci. Bratislava politika, to boli zástupcovia politických strán najsilnejších v bratislavskom parlamente. Bratislava kultúra. Kto zachráni Bratislavu, toto bola téma. Toto bola veľmi skvelá diskusia. Festival Pohoda je najväčší, asi už aj československý festival, si myslím. Bolo úplne úžasné, že sme na ňom urobili diskusiu, ktorá sa volala... Ja som si musel odsvetiť tých ľudí, lebo bola to architektonická diskusia a ten stán bol úplne plný. A ona sa volala, že prečo sa architektom páčia škaredé budovy. A riešili sme rozkol medzi tým, čo sa páči architektom a prečo sa často tie budovy nepáčia verejnosti a naopak. A mali sme fantastické publikum, ten vzadu prispatý je práve hlavný architekt mesta Trenčín, môj kamarát, gitarista skvelý. Tu je Števo Hríb, ktorý je veľmi známy slovenský politický moderátor a šéfredaktor časopisu. A ja som často bol u neho v diskusii a teraz som mal príležitosť, že ja som ho moderoval v diskusii, čo samozrejme on hneď zneužil a hneď on moderoval tú diskusiu. A vedľa mňa je v minisukni v čižmách je najvýznamnejšia slovenská teoretička architektúry Henrita Moravčíková. A bola to veľmi zaujímavá diskusia, dokonca stále hovorím o tom, ako tú verejnosť zatiahnuť. Robili sme to, že sme rozdali, keďže tam bolo veľa svetla, nedalo sa premietať, sme rozdali A4 s vytlačenými budovami a ľudia proste nejak reagovali na tie budovy a Števo Hríb, ktorý je absolútny amatér v architektúre, sa v podstate celý čas hádal s našou hlavnou teoretičkou architektúry a bolo to veľmi zaujímavé ako keby. Zelené námestie. Toto je most SMP, ktorý odbornou verejnosťou bol zvolený najvýznamnejšia architektonická stavba posledných 100 rokov. Je to významný závesená konštrukcia s reštauráciou Bystrica nad ním vo výške 88 metrov. Toto je zástavka, ktorá má 40 rokov. Tá zástavka, významná zástavka a konečná autobusov stojí niekoľko metrov od Hviezdoslavovho námestia, historického jadra Bratislavy. Hviezdoslavové námestie je v podstate Pargavo námestie, ktorý vznikol, keď Mária Terezia dala zbúrať bratislavské opevnenie. A vedľa toho je tento nedotknutý, brutálny priestor, ktorý často bol v minulosti svedkom mnohých aj vandalizmu alebo konfliktov medzi obyvateľmi a tak ďalej. Ľudia, vidíte tam, že napríklad o 11.
z Národného divadla ide pár, dvaja manželia v róbach, idú do Dubravky na autobus a stoja tam proste decentne oblečení ľudia. Je to veľmi zvláštne. Rozhodli sme sa, že urobíme radikálnu zmenu tohto priestoru tak, aby si ľudia všimli a uvedomili, že môžu čakať na autobus v iných podmienkach, že to musia vyžadovať od mesta, aby im tie podmienky urobil. A zároveň ukážeme mestu tým takým street artovým zásahom, že toto je priestor, ktorému sa musí mesto povenovať. Rozhodli sme sa, že urobíme zelené námestie a že namalujeme plochu 1100 metrov zelenou farbou. A toto je fotka z našej realizácie, ako sme to zrealizovali. Musím povedať, že to bolo úžasné, keď som na druhý deň ráno tam čakal a pozeral som sa, jak ľudia vystupujú z tých autobusov a bali sa postaviť na to, neverili, že kde sú, hej. 20 rokov tam vystupuje na konečnej z toho autobusu a zrazu je to všetko zelené. Fakt to stálo za to a bola to veľmi, veľmi téma, boli tam televízne noviny natáčať, bola to taká, bola to vec, nemalo to byť žiadne finálne riešenie, malo to byť jasné upozornenie na problematiku. A bola to ale zároveň aj dobrá ukážka o tom, ako mesto nedokáže pracovať s niečím iným a s niečím novým. Namalovať, na to, aby sme mohli legálne namalovať túto plochu na zelenosť, som 3 mesiace veľmi intenzívne pracoval. Základný problém bol, že mestský úradník nepozná inú farbu vozovku ako šedá. To je naozaj vážny problém. Druhá vec bola protišmikový náter. Napriek tomu, že toto je farba, francúzska farba, ktorá sa používa na prechody, protišmiková, aj s následnou protišmikovou úpravou vsypom, nás donútilo mesto deň pred tou akciou, aby sme namalovali na parkovisku pri Bratislave takéto pruhy. Prišli tam 2 autobusy, vodiči si to poliali vodou a normálne na tom skúšali flekovať. Až potom nám povedali, že môžete to urobiť, hej. Čo bolo tak, ako keby extrémne zvláštne, ale zároveň som ocenil, že boli ochotní urobiť takýto pokus, aby boli aj oni spokojní. Zároveň nám mesto prikázalo, aby sme, takto to vyzeralo, počkajte sekundu, takto to vyzeralo predtým. Vidíte vodorovné značenie zastávok, takto to vyzeralo predtým. A keďže sme to išli na trať, mesto povedalo, ale čo bude s našim vodorovným značením? A my hovoríme, tak to je úplne už zošuchané, asi to urobíte nové. On, že nie, musíte vy urobiť nové. Takže mesto nás donútilo zaplatiť za projekt, to musí byť odborný projekt, a aj za realizáciu nového vodorovného značenia. Hej. To znamená, že viete si predstaviť, že niekto, kto je útlocitnejší, by bol celkom frustrovaný s tou spoluprácou z mesta. Čo bolo ale veľmi krásne, že sme sa rozhodli, že konečne urobíme nejakú vec, že ju zrealizujeme. Mesto nám vyhradilo čas, kedy tam môžeme byť od polnoci do 4 ráno, lebo potom začínali prvé autobusy jazdiť. A s 50 dobrovoľníkmi, ktorých sme vyzvali na internete, nech sa pridajú, sme toho proste 5 hodín malovali a mali sme tam hudbu a bolo to veľmi dobre, bolo to veľmi úžasné. Ľudia videli priamu zmenu. Mali sme tam veľmi dobrú epizódu, že o 12. už sme začali malovať a videl som takých 2 počerných chalanov, jak prišli a som ich zaregistroval a vidím, že už potom aj malovali, už mali tie naše overali a o 5 ráno, o 4, keď sme to domalovali, tak sa ich pýtam, že vy čo tu robíte? A to boli normálne, že turisti z Brazílie, ktorí prišli pri večer do Bratislavy, ubytovali sa, išli po meste, videli, že tam sú svetlá a nejaká hudba tam hrá, prišli, niekto im povedal, že čo sa tam deje, že pridajú sa a oni 4 hodiny malovali. Akože úplná reálna príhoda a veľmi, veľmi dobrá príhoda. Toto je ešte, keď tam nebolo to vodorovné značenie, to tam namalovali ešte potom. Napríklad bolo fantastické, že tá zelená sa odrážala, presne tu, ako to vidíte na tom betóne. Hej? To bolo fantastické. Ďalší projekt, ostali sme v tomto priestore a chceli sme ho zase nejak meniť. Ďalší projekt bolo projekt s názvom Prelet. To bol projekt osvetlenia tohto mosta. Rozhodli sme sa, že musíme niečo robiť s osvetlením. V podstate tam bola úplná tma. Hej? Tam normálne bola úplná tma, nikto to neriešil. To znamená, že my sme si povedali, že zoženieme peniaze, konkrétne teraz to bolo od firmy Siemens a Philips. Našťastie tie mestské zásahy majú už také meno v Bratislave, že mne zavolali z firmy Siemens, že či môžu podporiť nejakú našu aktivitu. A ja som povedal, že môžete, nevadí vám, že sa spojíte s vašou hlavnou konkurenciou firmou Philips
A keďže riaditeľ Siemensu na Slovensku a riaditeľ Philipsu na Slovensku sú bývalí spolužiaci, tak im to nevadilo. Ináč je to samozrejme, vo svetovom meradle je to nemysliteľné, lebo v podstate oni sú priama konkurencia. Takže tieto dve firmy zaplatili naše nové svetlo. My sme sa rozhodli, že urobíme obyčajný oceľový rám. Dostali sme zadarmo od českej firmy, to boli nejaké 4 km, takéto pásky na balíky. PPP páska sa to volá, alebo PP páska. Cena toho bola 60 eur, oni povedali, že zadarmo vám to dáme. A s dobrovoľníkmi sme 5 hodín omotávali tieto konštrukcie touto páskou a vznikli takéto svetlá, ktoré sme tam potom zavesili. A vlastne v podstate to bola, vidíte, tu už na zemi vidíte ako keby z minulosti tú zošuchanú zelenú farbu, lebo toto sú veci, ktoré nejakým spôsobom pre nás nemajú byť to finálne riešenie. Má to byť niečo, že upozorní na problém a pomôže mestu si ten problém uvedomiť a zároveň tú situáciu reálne zmením. Ale ja ju zmením na rok, na 2, hej. Nie navždy. To sú lampy, ktoré nemali certifikát, vyrábali sme ich s dobrovoľníkmi, hej. Samozrejme, oni už tam boli 3 roky tie lampy, hej. Ako mesto povedalo, super, už je tam svetlo, tak čo riešite? A teraz sme ich dali zmontovať, lebo mesto ani len nedokážalo urobiť v Bratislave to, že by si ich prepísalo na seba. Ja som povedal, že si ich zoberte, ten majetok si prepíšte na seba, robte si s tým, čo chcete. Oni, že áno, zmluva niekde uviazla, tak po 3 rokoch sme to aj so Siemensom, keďže už boli dosť špinavé tie lampy od prachu, dali zmontovať. Čo bolo zaujímavé na tom, že v podstate tam bolo svetlo a zase to boli tie prekvapení chodci. Čo je dôležité na tomto projekte, že teraz, neviem, či to tu mám, áno mám, rozhodli sme sa 3-krát vrátiť na toto miesto a využiť betónové, tuto vidno, po starých svetlách mosta SMP tu ostali betónové tzv. Niky, ktoré tam boli kedysi pôvodné svetlá toho mostu. Keďže ono to nejak zhora navrhlo, ako cez to mostné teleso znútra sa dostala voda, navrhlo to, tie svetlá postupne odhnívali a začali spadať dole. My sme sa rozhodli, že ideme pietnejšie pristúpiť k tomu mostu a ideme ich vrátiť, ale rozhodli sme sa, že naplníme každú tú niku novým svetlom, ale to svetlo bude mať svoj nejaký protokol, budeme ho vedieť ovládať cez Wi-Fi a bude RGB. A budeme tam vedieť vyrobiť normálne, že videohru s nimi a človek, ktorý príde pod most, bude sa veľmi, cez jednoduchý interfejs, bude veľmi jednoducho cez mobil vedieť ovládať farby toho osvetlenia. To je zase tá téma, ako sa ten verejný priestor môže meniť, ako ho vedia ľudia personifikovať. Pridal sa k tomu jedna hrácká firma, ľudia, ktorí zarábajú milióny na videohrách na svete, ale sú to Slováci a finálna vec bola, že bude vedieť ľudia dvaja proti sebe vedieť hrať veľmi jednoducho hru s týmito svetlami. Hej. Čo je úplne smutný koniec tohto príbehu, že v podstate mesto, s ktorým my ako oficiálne spolupracujeme, zohnalo, alebo má v rozpočte teraz peniaze na rekonštrukciu tohto mosta a má peniaze aj na opravu toho osvetlenia. Napriek tomu, že poznali náš projekt, vedeli, že by to bolo osvetlenie, ku ktorému by stačilo dodať, my sme to vyrátali, potrebovali sme nejakých 20 000 eur navyše, neviem koľko to je presne v českých korunách, na to, aby tie svetlá mohli byť RGB, aby sme ich vedeli ovládať pekne. Napriek tomu, ako keby sa to v podstate asi nezrealizuje a oni doplnia do tých NIK obyčajné neonky. To znamená, že, ale uvidíme, ešte bojujeme, ale stále dokola sa stretávame s tým istým, napriek tomu, že v Bratislave máme veľmi silné zázemie aj meno. Tiež to chcela platiť firma Siemens. Tak to vyzerá, v podstate už bol navrhnutý tá aplikácia na iPhony a na smartfony. Volá sa to, že Night Fights. Pretože tam samozrejme, keďže tam stojí aj nočné autobusy, tak vy tam prídete o 1:00 v noci a máte tam 200 mladých ľudí, ktorí čakajú na nočák, hej, napríklad hoci kedy v noci. Takže Stará tržnica. V Bratislave máme Starú tržnicu, to je ona. Je to významná, je to národná kultúrna pamiatka z roku 1907. Secesná Stará tržnica so všetkými znakmi, ktoré v tom období tržnice, ktoré sa robili cez celej Európe, mali. Stará tržnica bola zrekonštruovaná relatívne nešťastným spôsobom, alebo nie nešťastným, ale spôsobom, ktorý hovoril o inom trhovom nastavení toho priestoru v roku 1994. Od roku, myslím, že 2008 Stará tržnica bola prázdna, pretože nikto nedokázal platiť tie nájmy, tie trhovnice a bola proste zavretá. Občas ju niekto prenajal a urobil tam nejaký event, nejaká reklamka alebo tak. Urobili sme asi jednu z najväčších drzostí, ktoré kto urobil v Bratislave za posledné roky.
Nebol som za tým ja, ale môj kamarát vytvoril tzv. Alianciu Nová tržnica. Zobral 10 top ľudí z rôznych odvetví na Slovensku a ja som bol jeden z nich a vytvorili sme tím, ktorý spracoval materiál. Toto je takto vyzeralo, keď tá tržnica bola zamknutá. Vidíte, akože relatívne gičové závesy a na to, aby tam mohli byť občas nejaká taká party pre niekoho. Rozhodli sme sa navrhnúť mestu takúto vec. Prenajmite nám starú tržnicu za 1 euro mesačne na 15 rokov a my sa zaviažeme, že každý mesiac vrátime do rekonštrukcie starej tržnice 10 000 eur. Poďme to vyrátať, aby ste to vedeli. 10 000 eur je, myslím, že 27 českých korún je 1 euro. To znamená, že 10 000 eur je, keď rátam dobre, je čo 270 000 českých korún mesačne. A bolo to úplne neuveriteľné, oni nerozumeli tomu, že jaká drzovka, že nejakí aktivisti chcú starú tržnicu, ale na druhej strane vedeli, že oni s tým nič nevedia urobiť, aj to tam prázdne. Vzbúrili sa nejakí podnikatelia lokálni, ktorí stále, napriek tomu, že nemali žiadny plán s ňou, tak stále si mysleli, že keď ju získajú, budú sa robiť biznis nejaký. Nakoniec po roku mediálnej v podstate kampane, ktorú sme viedli, nám ju poslanci schválili. Ja som bol ten, ktorý mal posledný príhovor pred hlasovaním v mestskom zastupiteľstve, bolo to veľmi zaujímavé. Tá demokracia je úžasná vec, proste celý deň sa tam hádali poslanci o starej tržnici. A bolo to absolútne skvelé. Toto sú zo pár vizualizácií, ktoré sme predstavili ako keby mestu, že čo sa s tou starou tržnicou dá robiť. Tunak som ja, ako rozprávam, už bolo 5:45, dosť veľa hodín, posledný príhovor pred tým, ako hlasovali. Musím povedať, že my sme to tak vyhajpovali, tú mediálnu kampaň, že nakoniec nikto nebol proti, iba niektorí sa vzdali hlasovania, ako keby také, že vlastne, viete, že nechám si zadné cestičky do nekonečna. Ale nakoniec sme starú tržnicu dostali, teraz už 3 roky, ja už nerobím na dennej báze s tým, je tam normálny tím ľudí, ktorí sa o ňu starajú. Tá stará tržnica dokáže generovať 10 000 eur mesačne, pretože sme tam prenajali niektoré priestory, prenajímajú na koncerty sa prenajíma. A toto je fotka, samozrejme Mestské zásady 2015 mali vernisáže, boli v starej tržnici, takže toto je fotka zo starej tržnici z roku 2015, keď tam bola vernisáž mestských zásahov. A ináč celé za to môže Gabriel Bindič, jeden veľmi šikovný chalan, ktorý v Bratislave robí tieto veci a úžasná vec. V krátkosti poviem 500 bytov. 500 bytov je takáto štvrť, prvé bratislavské sídlisko po vojne. Zo nenápadnej robotníckej štvrti vzniklo veľmi atraktívna zóna, pretože je to blízko centra a nie je tam žiadna vybavenosť, to znamená, že tam úplne ticho v noci, sú tam len stromy, prejdete 100 metrov a máte všetku vybavenosť, ktorú chcete, je to v širšom centre. Veľmi ťažké zohnať tam byt, je to veľmi populárne, napriek tomu, že to bola robotnícka štvrť. Dneska už tie stromy a vnútrodvory sú veľké, je tam veľa zelene, úplne výborná vec. Jediný problém je, že taká dedina v meste, jediný problém je, že samozrejme to, čo poznáte aj tu, to zateplovanie šialené, prišlo aj na 500 bytov a začalo sa diať to, že hociaký dom, ktorý bol predtým vždy rovnaký, sa zrazu začal namalovať inou farbou. Naša idea bola urobiť komunitu, toto je 500 bytov vlastne, naša idea bola urobiť komunitu 500 bytov a vytvoriť pre tých ľudí manuál, ktorý by dali svojej firme omietkárskej, lebo to prebieha tak, že je domová schôdza, tam príde zástupca omietkárskej firmy, ktorý povie, no, náš architekt vám tento dom dáva v 3 variantoch, cyklamenová, rúžová, neviem aká, poznáte to, zahlasujte, vyberte si, ľudia odhlasujú, sú všetci spokojní. A tie sídliska vyzerajú o mnoho horšie ako predtým, ako keď sa rekonštruovali. To znamená, že my sme vytvorili ľuďom nejaký manuál na to, aby sme vytvorili web stránku, kde sme urobili taký záložku farba 500 bytov. Vytvorili sme alianciu 500 bytov dokonca. Bola tam história o 500 bytoch. A vytvorili sme to, že keď ľudia si chceli zamalovať svoj dom, alebo ho išli zateplovať, tak tu si klikli na svoj vchod a my sme v podstate, a to je chyba, že napríklad sme to robili
s nulovou participáciou obyvateľov. My sme v ateliéri sami vytvorili celý farebný koncept 500 bytov, čo malo byť v podstate veľmi béžové, veľmi jemné, šedé farby, odtiene, v podstate veľmi podobné farby tým pôvodným, takým pieskovým omietkam. A ľudia by si len zaklikli svoj vchod a toto by dostala omietková firma, zopár zásad, kde malovať, ako zateplovať a zopár NCS-kových kódov, ktorý každý omietková firma rozumie týmto kódom. A mali by po starostiach, hej. Urobili sme na to samozrejme letáky, kde sme to ľuďom vysvetlili, do každej schránky prišiel ten leták, urobili sme nejaké také, ani nie vizualizácie, náskôr sme urobili kresby, urobili sme taký susedský deň, kde sme to predstavili, samozrejme na susedskom dni bol ako keby kúzelník, karate cvičili žiaci v základnej školy, hip-hop samozrejme sa tancoval. Ale musím povedať, že a tu sú tie vzorky, čo sme predstavili ľuďom, musím povedať, že to dopadlo zle. Je to ťažká komunita tých 500 bytov, tak by som to povedal. Takže ja som tam dlho býval, niečo o tom viem a zatiaľ sa tým nikto neriadi, iba to poviem. Ale nevadí, milión zase iných ľudí začali byť aktívni v tých 500 bytov a bolo to zaujímavé. Jedna z posledných vecí, ktorú vám ukážem, sa volá spolu šovou. Je to neuveriteľná vec, ktorá v podstate zmenila aj môj život. Do určitej miery posunula náš ateliér alebo naše občianske združenie niekde úplne inde, do úplne inej sféry. Toto je, Banská Štiavnica je mesto UNESCO, jedno z najobľúbenejších turistických destinácií Slovákov. Nachádza sa vysoko v horách na strednom Slovensku v Štiavnických vrchoch. Je to mesto charakterizované baníctvom a najmä zlatom, ktoré tam Nemci ťažili od 12. storočia. Naozaj neuveriteľné, že lesmi prejdete, by ste rátali ďalšia dedina, prídete do mesta s obrovskými palácmi a krásnymi budovami. Každému to odporúčam. V 90. rokoch všetkých neplatičov, čo boli najmä Rómovia, presťahovali do štvrte tohto mesta, ktorá sa volá Šobov. Žije tam dneska 200, asi ste pochopili, tento mestský, alebo táto vec bude o Rómoch. Žije tam 200 členná rómska komunita, ktorú tam ako neplatičov v 90. rokoch dali. Cez túto štvrť, ktorá sa volá Šobov, vedie hlavná cesta z diaľnice, ktorá je vzdialená 30 km alebo 40. Hlavná cesta z diaľnice a z okresného mesta Žarnovica do Banskej Štiavnice. Jeden z hlavných vstupov do mesta. Problém, ktorý som si tam všimol ja, bol ten, že vždy tam tie auta zrýchlovali. Rómovia tam proste žúrovali, pálili tam niečo, všetci vonku a tie autá vždy zrýchlovali. A dokonca aj ja, ktorý som nikdy nemal problém s Rómami v mojom živote, som mestský chalan z Bratislavy, nikdy som dokonca sa nestretol s Rómom, že by som sa s ním bavil dovtedy. Som zrýchloval. A skúmal som to na sebe a jedného dňa, v podstate toto je komunita, takto tam žije a tá cesta nie je bohužiaľ vidno, ale je tu, medzi tým tunak prechádza, za tými ľuďmi. Jedného dňa som sa tam úplne náhodou dostal aj s manželkou na robili ako tí Rómovia takú oslavu. Občianske združenie Šukar GVPN, ktoré tam fungovalo, robilo oslavu rómsku a my sme išli okolo. Ja som spomalil, lebo tam bolo veľa ľudí, iba Rómov a zrazu pred nás skočil človek v parkovacej veste reflexnej, taký Róm a povedal, že ako zaparkujte, a oni sa tešili, že niekto ide tam zastaviť. Tak sme zastavili, boli sme tam s nimi, zistili sme, že aj iní gadžovia alebo bieli sú tam prítomní a nejakým spôsobom sme spoznali to občianske združenie Šukar GVPN. To boli dvaja rómski manželia, fantastickí, ktorí tam prevádzkovali škôlku pre deti a robili tam veľa akcií. A oni nás poprosili, keď sme sa začali spoznávať už aj potom neskôr, či by sme im pomohli niečo urobiť v rámci verejného priestoru medzi tými bytovkami. A keďže my sme nemali žiadne peniaze, ani oni žiadne peniaze, rozhodli sme sa, že skúsime ovplyvniť túto situáciu kultúrnou udalosťou, eventom. A rozhodli sme sa, že zorganizujeme na tom placi futbalový turnaj a hudobný festival rómskych a nerómskych skupín a poskytneme bielým, ktorí pôjdu okolo, jasne identifikovateľné prostredie, ktoré oni poznajú napríklad z futbalového turnaja alebo z festivalu. A dáme im možnosť, nie tým, ktorí samozrejme
u ktorých tie predsudky sú obrovské a dáme im možnosť zastaviť sa a možno prvýkrát navštíviť túto štvrť. Chcem povedať iba jednu vec, čo sa týka rómskej problematiky, je to jedna z najväčších problémov Slovenska. Ja nemám rúžové okuliare, ja tiež poviem, že vedľa rómskej štvrte alebo rómskeho osady ja by som nechcel žiť. A není to nič, ani rasistické, ani nič také. Naopak si myslím, že naopak mám strašne veľa odtedy dobrých kamarátov Rómov. Keďže som aj muzikant, tak robíme aj s Rómami hudbu. A všetko to vzniklo na základe týchto niektorých vecí. Trvá to už 5 rokov. Ale čo je základná vec pre nás u Rómov je to, že ako keby nezovšeobecňovať. To je hlavná vec na Slovensku a najväčší problém. A to znamená, že my sme sa rozhodli, že to zorganizujeme. V prvom ročníku sme hrali futbalový zápas. Proti výberu sranda bolo, že oni postavili dve mužstva, aj chlapcov, aj mužov. Oni to brali veľmi vážne. A už o rok na to sme zorganizovali festival hudobný, dvojdňový, kde sa tancoval, kde samozrejme sa hral aj futbal, už sme mali aj dresy, bolo tam 3 rómske a 1 biele hudobnícke mužstvo. A bolo to proste úplne fantastické. Hrali sme tam aj s kapelou a hrali tam aj bez ľadu skladu, tancoval tam rómsky folklór a bolo to absolútne fantastické. A bolo to presne tá udalosť, ktorá nebola taká tá treťosektorová udalosť, že urobíme niečo a myslíme si, že sme vyriešili problém. Všetci vedeli, že ten problém je hlboký, ale všetci, čo tam boli, mali pocit, že OK, tak možno toto je jeden z tých krokov, ako keby. Zrazu tam proste boli pod pódium aj Rómovia, aj bieli, zastavili sa tam nejaké autá, ktoré išli okolo. Boli tam ľudia, ktorí tam naozaj štiavničania, ktorí tam boli prvýkrát a všetci sme z toho boli veľmi nadšení. Fakt veľa ľudí, ktorí sa aj o tých Rómov zaujímajú, ale boja sa ich, tak tam prišlo pozrieť a bolo to veľmi skvelé. A samozrejme, boli tam vybraté naozaj kvalitné rómske kapely a folklóry. To znamená, že to bolo fajn. O rok na to sme už robili, to je zase taká príhoda, že vlastne aj vďaka bielej starostke z Banskej Štiavnice rómski úžerníci vytlačili to občianske združenie, ktoré tam bolo, pretože chceli to, kde máte priestor, kde bola škôlka, chceli tam mať obchod, komplikovaná vec, ale bieli ako keby v tomto prípade naozaj podrazili tým usilovným Rómom nohy. A premiestnili sme tú akciu spolu, premiestnili sme do iného mesta tiež a to zase už bolo väčšie, lebo nám sa dokonca ozval Slovenský futbalový zväz, že to videli a že by chceli v podstate pomôcť nejakými loptami futbalovými a dresmi a začalo to rásť. Toto sú ešte fotky z toho prvého ročníka, kde sme to robili na tom Šobove. A vlastne posledný ročník sme robili v 2014, ktorý sa volal Moldava spolu. V 2013 veľkú rómske geto Moldavu v Moldave nad Bodvou v podstate ako napadla polícia slovenská, tak my to hovoríme, a v podstate oni úplne bezdôvodne, že zbili, že celú osadu. To bolo, že deti, ženy, muži, všetci zbytí do radu. Rozbité okná, v osade je najdôležitejšie okno, pretože to je to, čo vám robí to teplo. Povybíjané okná, zničené jedlo. Akože brutálna predvolebná kampaň slovenskej polície. A ja som poznal ľudí, čo tam boli. Ja som poznal občianske združenie, ktoré tam bolo, divadianikov, ktorí tam žili. My ukazovali zbyty, úplne šialená vec, veľká kauza slovenská. A rok na to my sme povedali, že dobre, preniesieme túto akciu spolu do tej Moldavy. Mali sme veľmi pekný program, dokonca záštitu prezidenta Slovenskej republiky sme mali. A predstavte, že polícia nám nedala súhlas. 5 dní pred akciou sme zistili, že v podstate polícia nedala súhlas s konaním akcie, lebo oficiálnym odvodnením bolo to, že sa boja, že by účastníkov festivalu mohli pohrísť besné psy. Hej, akože fajn, OK. Ako keby, kam sme sa dostali od architekta až po až sme sa ocitli ako nejakí aktivisti, ako v úplne inej sfére. To je pre mňa, čo ten aktivizmus priniesol a čo je veľmi zaujímavé. V podstate prvýkrát, čo asi na Slovensku bola zrušená kultúrna akcia a od revolúcie a ešte k tomu pod záštitou prezidenta Slovenskej republiky. Hej. To znamená, že je to úplne iná vec, ako je mesto.
Je to úplne iná vec ako architektúra, ale to je to, kam nás ten aktivizmus doviedol. My sme tam išli a deň predtým sme ako keby zahrali si aspoň ten futbalový turnaj s tými Rómami, lebo oni sa tešili a nachystali ihrisko a tak ďalej. Poslednú vec, ktorú iba dneska narýchlo ukážem, je, o čo sa usilujeme teraz. Mesto nevychováva svojich občanov, v Bratislave vôbec nie. A napríklad to, že tu je starosta, je úplne fantastická vec, si myslím, to je presne to, ako to má byť. Ten starosta má byť na takýchto akciách. Všade po svete v tých mestách, napríklad mesto buď osobou starostu, primátora, alebo reklamnými plochami, ktoré využíva na to, aby občanov nejak dohováral. Hej. V New Yorku to dovedli tak ďaleko, že boli normálne billboardy, ktoré hovorili, že v prípade vypnutia energie prúdu majte nachystanú baterku a fľašu s pitnou vodou na mieste, že to nájdete. Hej. Akože viete, my dnes si povieme ako krabička první záchrany, akože fajn, že to je fair vec, ale to je trošku ten americký spôsob, ale minimálne robia na veciach, robia rôzne kampane. A teraz na čom pracujeme, je to, že chceme s jedným veľmi štýlovým firmou, ktorá robí trička s veľmi cool-ovými nápismi, vyrobiť sériu tričiek, ktoré by nejakým vtipným spôsobom, toto je iba príklad, to zatiaľ nie je ani vtipný, ani dizajn dobrý, vyrobiť nejaké trička, ktoré by robili akože základné veci do mesta, ako keby nejak, takže problém žuvačiek v Bratislave na zemi je extrémny, ako to poviem otvorene, že to je, kebyže som monk, tak ani neviem chodiť po tom meste. Základné veci, skúšame aj iné approach, že, že nepoužívať nič záporné, to znamená, že používať len pozitívne a tak ďalej, a rôzne tieto veci. A toto bolo aktuálne, lebo sa dostali extrémna pravica do parlamentu na Slovensku, tak to je také aktuálne. To znamená, že ale to je tá trajektória, kde nás to posunulo a z toho sa tešíme, takže ďakujem v podstate veľmi pekne za pozornosť a nezabúdajte, že nádej je dôležitejšia ako skúsenosť. Ďakujem veľmi pekne.